Ciao a tutti! Ahojte! Volám sa Katarína Mozerová. Vyštudovala som taliansky jazyk a literatúru na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Po skončení štúdia som takmer 10 rokov žila v Taliansku, presnejšie v Toskánsku. V roku 2014 som sa vrátila na Slovensko a odtedy sa venujem vyučovaniu talianskeho jazyka, ale aj prekladom a príležitostne aj tlmočeniu. Som tiež zapísaná ako súdny prekladateľ pre taliansky jazyk na Ministerstve spravodlivosti. Milujem všetko, čo je talianske, ale mojou srdcovkou je talianska literatúra. Spolupracujem s Italian Academy for Foreigners ako tutor talianskeho jazyka. Ak sa chceš naučiť tento fantastický jazyk, zdokonaliť svoje jazykové schopnosti alebo dozvedieť niečo nové z talianskej kultúry, naša platforma je to práve pre teba. A prečo by si sa mal učiť práve so mnou? Za približne 10 rokov mojej lektorskej praxe prešli mojimi rukami rôzne typy študentov. Naučila som sa vďaka nim, ako zvládať rôzne problémy jazykové. Poznám ako Slovenka naše špecifické problémy pri učení sa taliančiny, ktoré napríklad nemajú Angličania či Francúzi. No a okrem akademického vzdelania, ktoré som získala na univerzite, život v Taliansku ma naučil aj to, čo sa v knihách nepíše a čo si proste treba zažiť. Tak neváhaj, dohodni si so mnou stretnutie a môžeme začať. Teším sa na teba. Čau!